Starobilá modlitba k nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Nepoškvrnené srdce Panny Márie, planúce dobrotou, ukáž nám svoju lásku k nám. Daj, nech plameň tvojho srdca zostúpi na všetkých ľudí. Aj my ťa nesmierne milujeme. Vtlač do našich srdc pečať pravej lásky, aby sme ustavične túžili po tvojej prítomnosti. Mária, pokorná a tichá srdcom, spomeň si na nás, keď upadneme do hriechu, veď dobre vieš, že všetci hrešíme. Skrze svoje nepoškvrnené srdce nás obdaruj duchovným zdravím a daj, aby sme mohli ustavične kontemplovať dobrotu tvojho materinského srdca. Skrze plameň svojho srdca nás neprestajne navštevuj milosťou obrátenia. Amen. Túto modlitbu nájdete v knihe 365 dní s Máriou.